No, dobrý deň prajem. Dobrý deň. Všetkých pripojených pekne vítam na dnešnom stretnutí. Je to vlastne pokračovanie toho, tej diskusie alebo informácií o pripravovanej akcii na výmenu 512 kB pokladníc, že pán Kuchta vám zopakuje tie informácie o tej pripravovanej akcii. Ďalším bodom by bolo získanie informácie od vás ako servisných organizáciách o tom, aký prieskum, a teda čo ste zistili, či ste kontaktovali svojich koncových zákazníkov na základe toho e-newsu, ktorý sme vám poslali, vlastne, kde ste získali tie prvé informácie, ako by to celé malo prebiehať. A tiež by sme radi vedeli už nejaký predbežný záujem, keď niekto má už predstavu o tom, že koľko a aké pokladnice by chcel vymieňať, tak aj túto informáciu by sme radi od vás získali. Na záver by sme si dali diskusiu, kde by ste ešte povedali prípadne nejaké informácie o tej komunikácii s tými koncovými zákazníkmi, čo vlastne ste narazili, na aké podotázky pri tomto vašom prieskume, na aké podotázky ste narazili, aby sme to vedeli vyšpecifikovať tie podotázky a vlastne vedeli to potom v tom e-newse, ktorý bude pre koncových zákazníkov, respektíve v tej správe na našej obrazovke Elcom.eu im predostrieť aj odpovede na tieto otázky, ktoré vy vlastne takýmto spôsobom získate, aby ste vlastne nemuseli byť dotazovaní na také veci, ktoré sú jasné, že ako sú, teda, že aké otázky by mohli byť kladené zo strany zákazníkov. Takže teraz by som odovzdal slovo pánovi Kuchtovi, nech sa páči. Dúfam, že sa počujeme, nikto nehovorí, že sa nepočujeme. Takže ešte raz dobrý deň. Ja úplne ako na začiatok by som vám rád povedal niekoľko informácií o našich akciách na obchodnom oddelení, ale len veľmi skrátke, lebo v podstate všetci to poznáte, ale len tak pre informácie, ktoré akcie momentálne prebiehajú. A potom sa dostaneme k akcii výmena. Čiže momentálne prebieha akcia na všetky Ertosové pokladnice. Ešte ťa preruším. Áno? Pán Mesiarkin, čo ste potrebovali, alebo čo ste chceli? Ste sa prihlásili? Niečo? Počujete nás? Počujete nás? Ešte raz. Áno, ja som tam zle stlačil, pardon. Dobre, v poriadku. Dobre, čiže počujeme sa. Dobre, tak môžeš. Ďakujem. Dobre, takže čo sa týka akcií, všetky Ertosové pokladnice, ktoré momentálne máme, 50-ku Keška Minička, 150-ku Flexi a Flexi Plus a Euro 80B máme v akcii, tabulky aj cenníky, všetko máte uvedené vo svojej partnerskej zóne. Takisto máme v akcii fiskálnu tlačereň FOX RP80, takisto v akcii je Euro 80A a Euro 80A 4G, Androidová pokladnica, to máte fakt, že vo veľmi výborných cenách, kde je aj 3K POS, pokladničný software. Takisto, ako viete, máme ponuku platobných terminálov, ktorá je stála, platobný terminál LAPOS Landia 8 a SmartQuick P600. Takisto to vieme ponúkať aj vo forme all-in-one zariadenia, hlavne Landia POS A8. Aktuálne ceny si nájdete v cenníkoch, ktoré sú umiestnené v partnerskej zóne. Takisto na rozšírenie ponuky a v podstate aj teraz, čo sa bude týkať akcie výmena, je tam rozšírená ponuka na jednotlivé zostavy. Zostavy sú rozdelené do 3 kategórií a to je kombinácia POS systémov a platobných terminálov, POS systémy. Potom je to zostava Androidových pokladníc, kde sú Androidové pokladnice a platobné terminály. A takisto tretia kategória sú Ertosové zostavy, to je Ertosové pokladnice a platobné terminály. Všetky tieto cenníky nájdete na internete, na webe v partnerskej zóne.
Takisto je tam aj, minule som vás upozorňoval, je aktualizovaný ceník výpredaj extra, kde niektoré položky sa vypredali, niektoré sa zmenili, čiže kto má záujem, nech sa páči, treba to stále sledovať, stále sa to mení. Takisto rád vám poviem aj to, že máme na rok 2024 rozšírenú ponuku dátových služieb, o čom iste viete, pretože je to uvedené aj v ceníku a rozšírili sme to kvôli tým zákazníkom, ktorí mávali problémy s 1 gigovým balíkom, takže pre tých sú tie balíky 2 gigový, 3 gigový, 5 gigový a 10 gigový balík dát na mesiac. Všetky informácie sú v e-newsoch a v baneroch umiestnené na stránke a samozrejme v ceníku, ktorý máte k dispozícii. Minule som to spomínal. Si vypli mikrofón. Vypli sme si nejakým spôsobom mikrofón. Aha, som nechtiac. Je to OK už je to dobré. Áno. Už je to OK? Dobre. Takže tá 150, teda 2100 je k dispozícii za 150 € bez DPH pre vás, pre všetkých, kto to potom bude potrebovať ďalej. To by bolo z hľadiska akcií obchodného delenia všetko a teraz sa v podstate dostaneme k tomu, k čomu sme tu, ku pripravovanej akcii výmena pokladníc. Takže akcia výmena. Čo je cieľom? Ako sme si povedali, keďže chceme ponúkať pre tých našich zákazníkov stále nové funkcionality, postupne sme nútení ukončiť podporu pokladníc s 512 KB procesorom. Ich kapacita jednoducho dnes už nepostačuje a nie je možné ich aktualizovať. Samozrejme, funkčné budú aj naďalej, ale postupne budú bez podpory a bez servisu, bez náhradných dielov. Čiže to bola aj úloha, alebo to aj je úloha vás, našich partnerov, dílerov, aj distribútorov. Podľa štatistík všetkých registrovaných pokladníc s 512 KB procesorom na trhu je približne 17 300, z toho väčšina sú euro 50 a menšie množstvo je aj euro 150. No a na uskutočnenie tejto akcie potrebujeme zistiť celkový stav pokladníc, ktoré sa používajú a koľko ich presne v cloude aktívnych. Všetkých tých koncových zákazníkov, ktorých sa to týka, by ste v podstate mali so zisťovaním stavu súčasne osloviť aj s ponukou výmeny. Hej. Hlavná ponuka je výmena Ertosovej pokladnice za Ertosovú a potom rozšírená ponuka výmena Ertosovej pokladnice za iné zariadenia, teda za Androidové pokladnice, all-in-one, POSy a tak ďalej. Čiže ako na to? Minule na predchádzajúcom webinári sme si v podstate povedali všetky informácie, ako to treba urobiť. Je to jednoduchý spôsob, čiže väčšina z vás všetky tieto informácie vie zistiť, alebo už zistila zo svojich excelovských štatistík. Kto také niečo nemá, lebo asi nájdu sa aj takí medzi vami, viete to zistiť z cloudu, zo servisnej zóny. Všetky tieto informácie, ktoré sme vám poskytli na prvom stretnutí, tie sú umiestnené aj na našej stránke, na našom webe, v partnerskej zóne, tak ako sme vám to sľúbili, máte to tam, čiže všetky k tým informáciám sa viete dostať a viete si ich prečítať a použiť. Máte tam presný manuál, návod s jednotlivými krokmi na vyhľadávanie v cloude. Máte tam argumenty, ktoré sú potrebné pre koncových zákazníkov, argumenty pre vás. A na vaše vyžiadanie sme pripravili aj leták v PDF formáte, ktorý viete použiť, si vytlačiť a použiť pre koncových zákazníkov. Všetko je to tam umiestnené. Ako teda ideme postupovať ďalej? Samozrejme je pripravený nejaký harmonogram, ktorý priebežne aktualizujeme. Momentálne bol vytvorený formulár na počty pokladníc a na priebežný stav, ktorý vám budeme distribuovať, ktorý vám pošleme. V priebehu budúceho týždňa by sme boli radi, keby ste nahlásili
keby ste nahlásili či už nám, alebo svojim distribútorom zistený stav 512 KB pokladníc, aké približné množstva máte tých pokladníc pod sebou a v podstate aj predbežný záujem koncových zákazníkov o výmenu, lebo vieme, že nie každý o tú výmenu bude mať záujem. Čiže tieto informácie by bolo veľmi dobré, keby sa v priebehu budúceho týždňa dostali k distribútorom a ku nám, aby sme vedeli pripraviť tie odhadované, požadované množstva pokladníc. Na základe týchto informácií to vieme urobiť. Pripravené na tú akciu budú všetky druhy pokladníc, ktoré máme k dispozícii, to znamená RTOSové aj Androidové, aj všetkých ostatných zariadení. Všetky RTOSové pokladnice budú dodávané podľa záujmu, aký budete mať, či už vy sami od nás, alebo prostredníctvom distribútorov, ale samozrejme bude to len do vyčerpania zásob jednotlivých druhov. Prioritou pre nás je ponuka pokladnice Euro 80B. Tá je určená akože najviac, čo sa týka na výmenu. Po vyčerpaní všetkých zásob, ktoré máme k dispozícii a ktoré potom ešte vieme pripraviť k dispozícii, budú vyrábané nové pokladnice, ak by bol až taký veľký záujem, ale samozrejme bude to už s inými cenami, pretože vstupy samozrejme zdražili aj nám. Chcem vás informovať, že čo sa týka tých pokladníc, tak každý týždeň budeme mať pripravené približne 300 až 350 kusov pokladníc, ktoré sa budú dať vyskladniť. To znamená 300 až 350 kusov sa bude dať objednať v priebehu týždňa. Poviem vám aj jednotlivé počty kusov pokladníc, ktoré momentálne k dispozícii sú. Čiže pokladnica Euro 50 IOčková keška máme k dispozícii momentálne, alebo bude k dispozícii, tak lepšie povedané, bude k dispozícii 250 kusov. Pokladnica 50-ková minička bude k dispozícii 400 kusov. Pokladnica 150 flexi baterková bude k dispozícii 850 kusov. Hovor, že to sú všetko už ičkové. Áno, ičkové pokladnice, samozrejme, všetky sú ičkové. Pokladnica 150 ičková baterková plusková bude k dispozícii 200 kusov a pokladnica Euro 80B bude k dispozícii 2500 kusov. Čiže dohromady 4200 kusov by malo byť k dispozícii. Čo sa týka Androidových pokladníc Euro 80 Ačka 230 kusov a Ačka 4G 200 kusov, dohromady 430 kusov. Čiže keď to tak zhrniem, tak z odhadovaného množstva 17 300 pokladníc 512 KB, ktoré by sa mali nachádzať na trhu, pri 50% výmene, keď si povieme, že 50% všetkých zákazníkov by si to vymenilo, je to približne 8600 kusov a máme zabezpečenú výmenu v podstate na minimálne 50%, nejakých tých 4500-600 kusov. Hej, toto je k dispozícii. Samozrejme, to odhadované množstvo, ktoré som povedal, to je odhadované a tie presné počty by sme mali vedieť v podstate v priebehu budúceho týždňa, keď nám ich dodáte. Hej, a podľa toho budeme potom vedieť riešiť ďalej. Chcem vás poprosiť, že čo sa týka objednávok, keď budete písať objednávky, vždy, aby ste do objednávky zadali poznámku, že sa jedná o akciu výmena, a uviedli samozrejme čísla tých 512 KB pokladníc, ktoré na výmenu sú. Objednávky budú distribuované jedenkrát, dvakrát do týždňa. Samozrejme, bude to podľa množstva, ktoré budú pripravené. Dodacia lehota, upozorňujem vás, že dodacia lehota môže byť aj 2-3 týždne. Bude to samozrejme závisieť od záujmu, ako rýchlo sa to rozbehne, hej, lebo ja hovorím, ja netuším, či to bude v priebehu týždňa, alebo to bude v priebehu 2-3 mesiacov. Proste, aby ste s tým počítali, že bude sa to riešiť postupne. Čo sa týka hlášky do pokladníc, budú pripravené hlášky do pokladníc, ktoré potom v priebehu akcie, ale až tesne ku koncu budeme zákazníkom posielať. Malo by to byť podľa harmonogramu od nejakého 15. 16. týždňa, ale to je iba približná informácia. Uvidíme, ako sa to celé bude vyvíjať. Bude to v podstate v záverečnej fáze akcie, aby sme tých zákazníkov nevystrašili, aby sme nevyvolali paniku na trhu, lebo v podstate pri
pri posílení hlášok by v podstate sa musela štartovať pokladnica a prišli by o všetky dáta, takže toto je informácia, ktorá pôjde vyslovene až na koniec, keď tí zákazníci budú vedieť, o čo sa jedná, budú si chcieť vymenia si pokladnicu, ale tí, ktorí budú váhať, tak im to potom príde, že bude ukončená podpora. No, ja by som ešte doplnil k tejto Áno. informácii ku tej hláške. Teraz som mal inú konferenciu s plánovaným cloudu a tam som sa dozvedel jednu vec, že sa plánuje s uvoľnením novej verzie softvéru pre pokladnice, kde budú už implementované aj jednoúčelové poukazy a s nimi vlastne tam bude aj ďalšia funkcionalita, kde by ste si mali vedieť v pokladnici, alebo respektíve zákazníci si budú vedieť v pokladnici zistiť stav neodoslaných dokladov na cloud, kde okrem toho, že teraz je tam funkcionalita, kde si viete zistiť stav neodoslaných dokladov na finančnú správu, tak tam pribudne ďalšia, ktorá bude hovoriť o stave neodoslaných dokladov na cloud. Súvisí to vlastne potom s ďalšími funkcionalitami v cloude, kde keď si budú robiť ľudia uzávierky a budú si robiť nejaké podklady pre zúčtovanie DPH-čky alebo pre nejaké iné veci, ktoré budú potrebovať napríklad alkohol a podobné srandy, ktoré musia hlásiť na príslušné úrady, tak s týmto vlastne súvisí aj tá aktualizácia tých pokladníc. No a pokiaľ teda tá aktualizácia pôjde takto hromadne, tak je dosť pravdepodobné, že sa tam tá hláška do tých 512 kB pokladníc dostane aj skôr, ako sme hovorili. Jednoducho chceme sa držať zásady tej, aby sme zbytočne nevyvolávali paniku u ľudí, ktorí vlastne takéto pokladnice, to je prvá vec. A druhá vec je tá, aby sme zbytočne nerobili aktualizácie, ktoré im vyvolajú master reset pokladnice tým, že sa aktualizuje aj samotný software pokladnice. Je nie len HDUčko, ale aj pokladnica. Ale keď to vlastne bude spojené s inými vecami, ktoré sú dané zo zákona, ako je elektronický doklad, tak vtedy vlastne by sa to tam dalo pridať a nebolo by to nič navyše, nejako, že by sa to nevynímalo z aktualizácie, ktorá bude potrebná aj pre iné typy pokladnic. Dobre, takže to je pre upresnenie toho hlásenia v tých 512 kB pokladniciach. Ďakujem. V podstate ja už poviem len pár vied. Je samozrejme potrebné pripraviť sa na nejaký ten nápor telefonátov, ale myslím si, že väčšina z vás už začala oslovať svojich zákazníkov a informovať ich o tejto akcii. Je to v podstate teraz na nás všetkých, aby sme túto veľkú obchodnú príležitosť prijali a predstavili to správne a správne namotivovali tých zákazníkov, aby boli ochotní si tie pokladnice vymeniť za novšie riešenie. Najdôležitejšie pre nás je, aby sme sa dohodli fakt na spoločnom postupe, aby sme vystupovali všetci jednotne, aby ste prijali tie ceny, ktoré tam sú s nízkymi maržami, aby tí zákazníci si to vymeniť chceli. Je toto obrovská príležitosť, možno posledná, ako naštartovať biznis s Ertosovými pokladnicami. V budúcnosti to môže ovplyvniť možno už len zmena zákona. Takže z mojej strany informácie je to všetko a teraz by sme veľmi radi, asi možno aj formou diskusie, počuli od vás názory, pripomienky a nejaké informácie ohľadom toho, koľko tých pokladníc máte a aký je záujem zákazníkov. No. Môžeme to robiť aj tým, že vlastne budem sa pozerať na ten chat, ktorý tu dávate.
Už je niečo nové ohľadom chyby žurnálu otvorené a operácie nemožná v danom stave, robia to hlavne euro 80 a euro 50. Pokiaľ mám informácie, tak robia to pokladnice, ktoré sa prevádzkujú ako online a teda je tam online, alebo respektíve používajú sa tie pokladnice ako fiškálne tlačiarne. Sem tam sa to vyskytne aj pri normálnom účtovaní a nie je to až také časté a súvisí to s inými faktormi, napríklad slava batérie alebo podobné niečo. Proste jednoducho tá pokladnica zdochne a keď sa zapne, tak to ostane v takomto stave. Ale hovorím, hlavne je to pri tej online komunikácii a tam sa z toho dá vykorčulovať len takým spôsobom, že jednoducho tá pokladnica, teda ten ovládací software si pri tom dlhšom čakaní na kasu počká na ňu a nie, že to jednoducho zabalí pri nejakom timeoute, ktorý tam je nastavený. Zatiaľ nová pokladnica, či bude aj pán Rastislav Grešner sa pýta, že či bude aj nejaká nová pokladnica. A tak pripravujeme Euro 100, Androidovú pokladnicu. Zatiaľ vlastne ešte není certifikovaná, robia sa posledné testy, dorába sa tam Androidová verzia. Prvá verzia bude s Androidom 8 jednotkou, teraz je vo vývoji verzia s modernejším modulom, ktorý bude mať verziu Androidu 12. Pokiaľ mám ja informácie. Dokedy budú funkčné pokladne 512 KB? Aby bolo jasné, budú funkčné dovtedy, dokedy sa za prvé nezmení zákon, tak, že jednoducho nebude možné do tej pokladnice implementovať tú novú funkcionalitu, ktorú uzákoní zákon. A po druhé, kým sa tá pokladnica nepokazí a jednoducho už nebude možné na ňu zohnať náhradný diel. Takže my máme schválený a certifikovaný software, teraz vlastne bude recertifikovaný software ešte aj s tým elektronickým dokladom. No a tieto pokladnice budú mať riadne certifikovaný software a môžu sa používať, dokedy ich bude mať ten zákazník. To, že nebudú mať niektoré funkcionality, tak to je už druhá vec. Jednoducho s tými cloudovými službami sa to už bude zapozdrovať, už sa tam fakt nič viac nezmestí do tej pokladnice 512 KB do tej pamäti programu. Teraz už sa to muselo optimalizovať celkom slušne. Či bude zmena zákona? To nevie nikto. Ani tí, čo tam momentálne sedia. Si myslím. Tak, máme také informácie, že ani oni nevedia. PVS Computer sa pýtal. Axis Service. Budú zákazníci vami vopred informovaní, keď bude známy dátum, odkedy 512 KB e-kasy nebudú funkčné? 512 KB kasy budú funkčné stále. Nefunkčné môže byť len z toho dôvodu, že sa pokazia, alebo ozaj nastane taká zákonná zmena, že jednoducho my už to tam nebudeme vedieť urobiť, tú zákonnú zmenu do tejto pokladnice. Myslím, že teraz, keď zmenila finančná správa certifikát naposledy, tak kasa jednoducho povedala, že ona nebude už updateovať ten software a všetky pokladnice od Fikasy jednoducho v ten deň skončili svoju prácu a svoju púť. Zdravím. Zaujímavá ma informácia, že pri verzii, ktorá bude oznamovať dokončenie podpory pokladnice, bude prevedené zmazanie údajov. Môžete to upresniť o zmazanie, akých údajov v pokladnici sa bude jednať, alebo to bude rovnaké ako pri klasickej aktualizácii s master resetom. Bude to také isté ako pri klasickej aktualizácii s master resetom. Ale na druhej strane
Ja neviem naozaj, či tie 512 KB kasy majú SD kartu v sebe vloženú. Pokiaľ nemajú SD kartu v sebe vloženú, tak to bude problém. Jednoducho tie PLUčka sa stratia pri tom master resete. Ono to tam upozorňuje inak zákazníka, že nie je vložená SD karta, či chce zákazník pokračovať v aktualizácii a keď to odmietne, tak má šancu to napraviť, ale vieme, ako niektoré ľudia aktualizujú pokladnice, že stlačajú gombík, až kým sa to všetko neurobí. Pán Baka, máte prosím číslo, koľko percent pokladníc dodnes nebolo aktualizovaných po tom poslednom probléme s finančnou správou? Mne včera volala jedna zákazníčka, že síce má niekoľko dní na aktualizáciu, ale či môže doniesť e-kasu. Úspešne. Dnes odoslala 24 offline dokladov. Tak offline doklady, keď sa zaktualizuje pokladnica, tak sa odošľú. A koľko percent pokladníc dodnes nebolo aktualizovaných, o tom nemáme prehľad, bohužiaľ. Rady by sme mali, ale náš OTA server, cez ktorý sa to aktualizuje, nám to neumožňuje túto informáciu získať aktuálne. Tuto ťaháme za kratší koniec. Je to na ľuďoch, je to ich povinnosť zo zákona mať aktuálny software a odosiela to na doklady. Čiže ja keď vidím, že mi to robí stále vyrába offline doklady, tak by som vlastne začať niečo robiť. Tí, ktorí to neurobia, no tak riskujú, že dostanú pokutu. S tými veľa nenarobíme už. Preto je to aj tak postavené, lebo to nevieme ovplyvniť. Vedeli by sme to ovplyvniť vtedy, pokiaľ by sme my boli za to zodpovední, tak by sme to vedeli samozrejme urobiť takým spôsobom, že jednoducho by sme im zablokovali kasu, kým si neaktualizujú software. Ale si to predstavte, čo by sa asi tak stalo na Slovensku. A čo by ste vy mali za telefonáty, aj my, čo by sme mali za telefonáty, koľko by sme si vypočuli teplých slov od zákazníkov, že ak to máme geniálne urobené. Takže takto inkasy fungujú, ale no, zase nie je celkom. Keď nie sú dostatočne znalí zákona a nestarajú sa o to poriadne, no tak sa môže stať, že dostanú aj pokutu. Je veľa takých ľudí, ktorí jednoducho tlačia offline doklady a absolútne ich to netankuje. Zmení sa aj Wi-Fi a jednoducho oni nič s tým nerobia. Ale to takisto my nevieme ovplyvniť. Keď im vypadne pripojené na internet, tak ako to vy zistíte? My takéto informácie nezdielame. A nevieme to zistiť len cez cloud, lebo keď vypadne internetové spojenie, tak jednoducho do cloudu sa nedostáva nič. Môžeme v budúcnosti jedine to urobiť, že jednoducho to budeme sledovať a keď nebude to internetové pripojené, tak môžeme ich nejako e-mailom notifikovať, že už bacha, už 2 dny neprišiel žiaden doklad, tak buď neúčtuješ, alebo tlačíš offline doklady. Ale zase otázka, koľko ľudí si číta, teda pristupuje denne na cloud. Týchto nezaujíma určite nie. Dobre, takže to je z mojej strany odpoveď na tú otázku. Koľko percent pokladníc dodnes ešte nebolo aktualizovaných. Máme tu nejakých 7 ľudí, ktorí sa hlásia ešte. A nech sa páči, môžete aj sa pripojiť a povedať aj na mikrofón nejaké postrehy. Skúste niekto z vás. Skúste niekto nejaký odvážlivý, že či ste kontaktovali ľudí, pochválte sa, že ste kontaktovali a mám už 150 ľudí, ktorí si chcú vymeniť v kase. Niekto do chatu napísal? Pán Marek Bednár z Novotechu. Euro 150 očkov a 1 MB nechcete aj na tejto pokladnici dať akciu na výmenu?
vzhľadom na to, že pokladnica vydrží novou záložnou batériou 365 až 500 dní, musíme pajkovať novú záložnú batériu. V lepšom prípade príde zákazník na údržbu, keď mu ešte nehodí master reset. Neviem, čo je v 150 kasách za problém. Viem, že majú väčšiu spotrebu ako 50 a ľudia, keď ich nepoužívajú pravidelne, tak sa tá baterka jednoducho rýchlejšie vybíja. Boli sme zvyknutí, áno, že jednoducho tie batérie vydržia, teda tam držali 5 rokov v pohode na tých starších modeloch. Teraz vlastne, jak sa urobil ten software s 1 megabajtovou, teda ako sa urobil ten software ECASový, tak to začalo viacej spotrebovať tú baterku. Chcem len povedať, že jednoducho na baterky my dávame pol roka záruku, no a tá baterka jednoducho toľko nevydrží. Keď meníte tie batérie, jednoducho potrebujete si pozrieť, aby ste vedeli, ako vám tú batériu spotrebováva. Už aj na základe tejto spotreby vy si viete skalkulovať, koľko tá baterka tam vydrží. Pokiaľ je tá batéria, teda je tá spotreba väčšia pri vypnutej pokladnici ako 3,5 mV, tak to treba riešiť jednoducho. Do 3,5 mV je to v poriadku, nad 3,5 mV už je to problém. 50 má spotrebu pri vypnutej pokladnice nejakých 1,8 do 2 mV je tam do 2 mikroampérov je tam tá spotreba, alebo na odpore nameráte do 2 mV a tieto 150 to majú 2,5 až 3 mV, čo znamená 2,5 až 3 mikroampére, čo je o 30% väčšia spotreba prakticky, no tak jednoducho je to tak. Môžem? Áno. No tak a nebolo by za zmenu, teda na zmení interval pri týchto pokladniciach, že nech im to teda hlási skôr tú výmenu batérie, lebo oni neprídu proste s tým, že ja im poviem, že prídite za rok na výmenu záložnej batérie, vydrží krátko, oni proste neprídu. Prídu maximálne, keď niečo potrebujú, alebo keď im už hodí master reset, takže bolo by po takom prípade lepšie skrátiť ten interval u týchto pokladníc. Možno, že by sme mohli takýto návrh dať, že tam skrátime ten interval na nejaké 2 roky. Lebo viete, ako nechodia na tie pravidelné prehliadky, pretože nemusia. A počkajú si, až kým im pokladnica zdochne. No, takže toto by sme... Dobre, ja si to poznačím. Skúsim teraz, či pri týchto zmenách by sme na tých 150-kách neurobili takú, či pri týchto aktualizáciách by sa neurobilo na 150-kách. Chcem sa opýtať, neplánujete do tých 150 dávať tie batérie, ktoré sa jednoducho vymenia, nemusia sa pajkovať, tie 2032? Do tých starších, do tých 1 megových, teda do tých očkových pokladníc to nie je možné dať. Za prvé ich ani už nejdeme vyrábať tie očkové pokladnice, keď ste si všimli, tak na tie výmeny sú len ničkové pokladnice. Tam sú už batérie, ktoré sa nespajkujú. Tam sa dávajú 2032 klasické do púzdra. A na tých očkových to už jednoducho to už nezmeníme. To už je dané a už sú prakticky vypredané tie očkové. Aj tam ich je zo pár kusov. No a dalo by sa ešte potom poriešiť ten interval, koľko im to hlási vopred, lebo im pokojnica hlási, dajme tomu 110 dní vopred, že treba vymeniť záložnú batériu. Pri 80 alebo 10 dňoch sa im zablokuje a proste oni ako vždy čakajú do posledného možného momentu. Takže toto by to možno tiež... Aj takýto bol návrh, že by sa vlastne to nedávalo od 120 dní do 90 dní a pritom by sa zablokovalo, ale že by to išlo od 30 do 0.
a až potom sa zablokovala tá kasa. A stále by tam bola rezerva ešte, teda aby sa nezmazala rámka. Zapisujem si to. Dobre. Axis Service. To už sme mali. Toto. Stretli ste sa už s Foxom, ktorý mal vykazoval CSA 2000 neodoslaných dokladov a pri snahe ich odoslať manuálne sa tak nestalo a pritom pripojený k internetu bol nakoľko testovací vklad a výber bol online, ale neodoslané doklady nechcelo odoslať. Ďakujem. Stretávame sa s tým často a je to z toho dôvodu, že je tam neodoslateľný doklad v tom e-Foxe a jednoducho každý offline doklad, ktorý sa vygeneruje, sa zaradí do tej fronty a neodošle sa určite, pretože ten jeden doklad to blokuje. Možné riešenie je také, že vojdete do web konfigurácie a vyexportujete tie neodoslané doklady do súboru. Tieto doklady potom odošlete manuálne na finančnú správu v súbore, buď správcovi dane, alebo cez váš účet na finančnej správe sa odošle. A keď sa vyčistí tento zoznam a označí sa ten neodoslateľný súbor, akože je odoslaný, tak tedy to už začne normálne fungovať. Ale tento jeden súbor alebo jeden doklad to blokuje. A tým pádom sa tam nabalujú ďalšie a ďalšie doklady. Pokiaľ sa to nepodarí, pokiaľ sa nepodarí to vyexportovať, tie doklady, tak vtedy už je potrebné stiahnuť obraz HDU, keď je to ešte možné, a poslať nám ten obraz ku nám, aby sme to my vyexportovali, tie neodoslané doklady, a vymeniť HDUčko v tomto prípade. Lebo tam už sa s tým nedá nič urobiť. Pán Bača, dnes mi už prišli aj pokladnice od vás. Nerozumiem, že o čo sa jedná. Návštevu výmena, už sme posielali prvá objednávka, keď toto myslí. Aha, tak áno. Je aktuálny certifikát pokladný definovaný opätovne na tvrdo certifikát pinning? Áno, na tvrdo, pretože my nevieme, aké certifikačné autority ešte budú, kým bude ďalší certifikát vydávaný, či nepribude nejaká certifikačná autorita, pre ktorú sa zase rozhodne finančná správa, alebo ktorá vyhrá súťaž. Takže to nevedia ani tí, ktorí to majú na automatiku a kontrolujú všetky certifikačné autority. A my tam jednoducho v tej pokladnici nemáme priestor na takéto sledovanie. Dobre, toto nebudem komentovať. Záložná batéria stačí v rámci údržby meniť a hotovo, zarobí sa viac. No však normálni servisní technici, alebo teda servisní technici to normálne aj urobia, len pokiaľ tam ten človek nepríde a nechá si to, až kým pokladnica nezdochne, tak jednoducho vy to neviete urobiť, bohužiaľ. Do 150 oletujeme púzdra a vymename následne len 2032. Bez letovania. Tak keď si to tam prirobíte, tak nech sa páči, však ja vám v tom brániť nebudem. Ja si myslím, že to nebude pasovať na toto. Teda to púzdro, ktoré my používame v 150 ičkách, tam nepasuje. To už boli také pokusy. Toto púzdro tam nepasuje, pretože to púzdro je urobené tak, že mínusový pól je pripojený priamo na plošný spoj.
Takže musíte mať iné púzdierko, ktoré vlastne len prispájkujete do tých bodov. Neviem, či tam sa strafíte, keď také existuje, alebo to jednoducho dáte mimo dosky, to púzdro. A vymieňate to mimo dosky. Sú to originál púzdra z GM Elektro. Dobre, dá sa všetko, samozrejme dá sa všetko urobiť. Treba pripomenúť aj to, ale že tam je možné ďalšie úbytky napätia na týchto veciach a tým pádom rýchlejšie sa tá batéria opotrebuje alebo spotrebuje. Dobre, nemáme žiadneho odvážica, ktorý by povedal, že Nejaké tie informácie, nikto z vás? aké máte skúsenosti s tým prieskumom, ako sa na to ľudia pozerajú? Aké máte od nich spätné väzby, že čo vlastne... No pán Kamočaj, môžete. Cca nejakých 20-25 ľudí. Bohužiaľ, tá odozva je veľmi zlá, pretože sú to väčšinou bufetári, ktorí ich málo aj tak používajú. Z tých 25, možno ďalších 15 bolo vietnamských občanov, ktorí nevedia ani to, že čo tá pokladňa vlastne ako funguje. A jediná otázka bola, že prečo a kedy. Takže ja som sa preto pýtal, že dokedy budú funkčné, ale nemám s tým dobrú odozvu zatiaľ na výmenu. Tých rozumných som sa ešte nepýtal, tí by to možno pochopili, ako sú lekári, nejaké ambulancie, ktorí toto používajú, tam je to OK, ale títo jednoduchí nie, ale už teraz vidím, že máte málo tých euro 50 na výmenu a dávať nejaké babke, ktorá predáva raz za sezónu nejaké svoje výrobky na trhu, 80-ku pokladňu alebo nebodaj androidovú, tak to je koniec sveta pre tých ľudí. Ale bohužiaľ, ako takto to je, takže tie odozvy, aspoň ja osobne nemám zatiaľ nejaké priaznivé. Jasné. Ja osobne si... Ďakujem. Áno. Môj osobný názor na to je taký, že jednoducho títo ľudia, samozrejme, nikto nechce investovať zbytočne, keď nemusí do ničoho. Takže títo ľudia v zásade budú proti výmene. My sme to argumentovali vlastne tým, aby tí ľudia prišli s tým, že áno, je tu takáto možnosť vymeniť túto starú pokladnicu za novšiu pokladnicu, kde bude mať nové HDOčko, kde bude mať dvojročnú záruku a ktorá bude aj do budúcnosti fungovať ešte dostatočne dlho. Tí, ktorí predávajú raz za rok, sú to zeleninári, ktorí sa zaoberajú vypestovaním sadeníc a vlastne oni na jar zafungujú poriadne a potom predávajú ešte svoje produkty niekde na trhu, tak týchto to až tak netlačí. A ani si nemyslím, že títo budú vymieňať tie pokladnice, lebo oni vlastne ani nesledujú tie cloudové služby a sú to ľudia, ktorí vlastne robia sami pre seba. Tak ja keď robím sám pre seba, tak si to dokážem spočítať aj na papieri, že či zarábam alebo nezarábam. Tu skôr by bolo treba oslovať takých ľudí, ktorí používajú tieto pokladnice napríklad v potravinách, ale aj robia na tom, ale už toho sortimentu je oveľa viacej a potrebujú mať nejaké aj štatistiky a výsledky, aby vedeli, že či predávajú s takou maržou, ako sú predávať, alebo či majú dostatočné zásoby a podobné veci, kde vlastne ono v tých potravinách, samozrejme rožky, chlieb, také bežné veci to vidí. Ale už keď má sledovať aj korenie napríklad a nejaké také veci, ktoré sa často nepredávajú, no tak buď to sleduje tak, že keď mu dojde, no tak dobre, došlo mi, objednám si a doplním to, ale to je zase nie prozákaznícky prístup, lebo jednoducho vypadávajú mu niektoré tovary. Keď sa to stáva príliš často,
a človek príde do toho obchodu nakúpiť a má možnosť nakúpiť aj v inom obchode, no tak ten obchod jednoducho obídem, keď chcem nakúpiť takéto veci. Mám na zozname, že chcem nakúpiť korene a už som tam dvakrát bol a nakúpil som to korene, tak teraz idem na nákup do iného obchodu. No, tak skôr takýto to budú potrebovať, alebo respektíve takýto sa budú dať ľahšie nahovoriť na tú výmenu tej 512 kB pokladnice za novšiu pokladnicu. Takže zase to, že či to vymenia alebo nevymenia tú pokladnicu, vo veľkej miere bude závisieť na vás. Určite ich nepohneme ani my nejakými takýmito návodmi, lebo to nečítajú, aby sa preto rozhodli. Nehovorím, že takí nebudú, budú aj takí, ale ich bude veľmi málo. Tí, ktorí môžu tie pokladnice takto obmeniť na trhu, ste vy, ktorí s tými ľuďmi prichádzate do styku a vy idete z jednoznačnej situácie, ktorá vznikne. Teraz si myslím, že už nastane obdobie, keď už nenastalo, u niektorých nastalo, u niektorých ešte nastane, že majú zaplnené HDOčka, teda už budú mať zaplnené HDOčka. Takže takýmto vy, keď má 512 kB kasu, tak im môžete ponúknuť túto alternatívu a jednoducho, keď im poviete, pozrite sa, teraz ja vám vymením HDOčko, bude vás to stať 200 eur. Za 250 eur môžete mať novú pokladnicu, ktorá bude mať nové HDOčko, kde bude dvojročná záruka, bude modernejšia, bude spĺňať vyššie nároky, čo sa týka cloudových služieb, kde si môžu sledovať veci. Pripravujeme teda, už to je na celkom dobrej ceste, aj tú vzdialenú správu, takže tam sa bude dať s tou novšou pokladnicou oveľa ľahšie pracovať ako s tou 512 kB. Samozrejme, pokiaľ to používa len na na tú najzákladnejšiu úroveň, aby mu z tej pokladnice vyliezol doklad a má povedzme do 100 položiek, no tak tam toho asi ťažko presvedčiť. Ale tých ostatných tam je veľká šanca. Chcem sa spýtať, a už sú k dispozícii. Mám teraz tu 512, ktorá má asi odpalenú dosku, čiže viem to zrealizovať tú výmenu? Áno. Dnes už, hej? Viem to objednať. Áno. Dobre, ďakujem. Oni už sú prakticky, teraz sú tie pokladnice k dispozícii. Tieto vlastne stretnutia a vysvetľovanie robíme preto, aby sme to začali z našej strany koordinovať voči vám, pretože keď sa to rozbehne a začne to fungovať trošičku, tie objednávky, tak budeme to musieť regulovať tie objednávacie množstva, lebo my jednoducho nedokážeme pripraviť viac ako tých 350 pokladníc do týždňa. Treba si uvedomiť to, že áno, tie pokladnice sú to skladové, čiže my každú pokladnicu preveríme, prekontrolujeme, vymeníme tam záložnú batériu, pokiaľ je tá záložná batéria slabá. Vymeníme aj prevádzkovú batériu, pokiaľ tá prevádzková batéria sa nedá nabiť. Zaktualizujeme software na aktuálnu verziu a vlastne prekontrolujeme ešte tú pokladnicu raz, hoci už bola OTK-čkom kontrolovaná, keď sa dostala na sklad, teraz bude skontrolovaná znovu a tak bude zabalená a expedovaná. Takže tá pokladnica prakticky prejde predpredajným servisom kompletným na výrobe a budú tam vymenené všetky tieto súčiastky, ktoré sa opotrebovajú, ako sú batérie a teda batérie, ktoré sa tam opotrebovajú. A bude aktualizovaný software na našu verziu, pretože tie softvery, ktoré sú tam, sú rok a pol, 2 roky staré.
Pozrieme na chat, lebo sa nám tu... niekto sa tu hlásil. Takže nech sa páči, pán Klamočaj. Počujete ma? Počujete? Áno. Ešte sa chcem spýtať k tým pokladňam pre ZTP. Ja som dneska vám písal nejaké maily, že tu mám teraz práve takú 512 KB, do ktorej sa dal dať ten nefiškálny software a je tam asi doska, neviem, nejde mi to. V budúcnosti pre takýchto ľudí, ktoré pokladne budú? No uvidíme, že ako to bude podľa toho, aký bude veľký záujem o to. Budeme chcieť urobiť určite ten nefiškálny software. Momentálne to máme to len pre 2000. To momentálne máme, lebo tam je ešte promka v tej 2000. Takže tuto to vieme urobiť, ale do tých novších zatiaľ na tie 1 megové 50-ky, ani na ičkové 50-ky a 150-ky nemáme tento nefiškálny software, ale zase nie je to vylúčené, že to urobíme, tento nefiškálny software aj pre tieto pokladnice, len zase treba si uvedomiť jednu vec. Momentálne softwaroví vývojári, ktorí robia na nejakých projektoch, robia na projektoch, kde sa očakáva predaj oveľa väčších množství ako ZTPčka, ako pri ZTP pokladniciach. Momentálne je na trhu ešte fúra 512 KB pokladníc, ktoré sú použiteľné pre tento účel, Euro 50 miničky. A jednoducho zatiaľ podľa mojich informácií a sledovania sa to pokrýva celé. Takže tam není nejaká diera na trhu, že by bol nedostatok takýchto pokladníc. No, ja mám momentálne problém len s touto jednou. To nie je ZTP, to je hvezdáreň, ktorá vyberá vstupné a neodvádza dane, takže... Áno. A tam nejde mi ten master reset, čo som písal, nedá sa to oživiť, lebo baterky som povymenil, adapter som vymenil. Pravdepodobne tam bude doska, ale tá pokladňa spravila možno pár bločkov. Bola to stará pokladňa na sklade, ktorú som mal. Predal som ju zákazníkovi minulý rok v 6. mesiaci. Teraz mi ju v podstate dali. A nemáte nejaké 512 kW pokladnice? Nemám už, práve že. Momentálne. No tak treba nahovoriť niekoho, aby vymenil 512 a budete mať dosku. Áno, len... No dobre, a síce výrobné číslo tam už je toto je nefiškálne, ale nebude mi tam sedieť software, lebo software ste mi posielali na výrobné číslo. Tak vám pošleme druhý. Dobre, tak to skúsim, lebo musím to riešiť, oni to majú kvázi v záruke, hoci ja už nie, pretože tá pokladňa mi tu stála roky, neviem prečo, ale tak potrebujem to poriešiť. Ja myslím, že aj kolegovia budú mať 512 kW kasy nejaké, a keby ste nezohnali, tak ja tam mám nejaké v šuplíku, či v krabici pohádzané, tak ja vám pošlem do skôr. OK, ďakujem. No, majte sa doby. Pozrieme sa, čo tu máme. Nič nové, všetko je. Niečo nové tam je. Axi Service. Naši klienti aj chápu, že je nutné sa posunúť technicky ďalej, ale sú aj takí, ktorí sú doslova sklamaní. Čiže asi tak 50/50. Sklamaní budú ľudia vždy. Nás napríklad najviac zdržiava získanie údajov z cloudu. No tak je to taká otrocká práca. Také HM Comp. Také info pomimo. Kto sledoval reláciu na nože? Odznelo tam toto. Mám tu chalanov z dotykačky, pretože takéto predpotopné zariadenie už je zastarané. V danej prevádzke mali Elcom 150. Aj to je názor.
Berte to tak, že dotykačka je tam hlavný sponzor programu, tak jednoducho musia tú pokladnicu tam pretláčať. Áno, videli sme to a bavili sme sa tu o tom, hej, neviem, kto si myslí, že 150 je predpotopná, nech si ju vymení. No. Keby bola taká predpotopná, tak sa jej nepredávali tisíce a tisíce. Ako sú pripravené marketingové aktivity z vašej strany? Na vašom webe je posledná novinka Vianočná akcia z 4.12.2023. To nie je pravda. Informácie sú tam aktualizované a určite sú na webe najnovšie informácie a najnovšie akcie, ktoré sú momentálne teraz zimné v partnerskej zóne. Treba si to len pozrieť poriadne. Minulý týždeň som tiež s jedným kolegom riešil, ma upozornil na nejakú chybičku, ale bola to chyba webu, proste stránka zašprajcovala trošku a objavili sa tam staré informácie, ktoré sme samozrejme hneď odstranili a bolo to potom v poriadku. Zaxi Service reagoval na HM Comp, potom príde zmena zákona a vyvesený telefón na servisnej podpore. Neviem, či vyvesujeme telefóny na servisnej podpore, ale ja teda dvíham telefóny, koľko sa dá, ale som servisná podpora. Asi tak možno sám. Možno číslo na dotýkačku. Alebo. Myslel som dotýkačku, pán Zeman. Vidíte, ja som to nepochopil. Mixi, spomínali ste nefiškálny euro 2100. Môžeme takúto nefiškálnu EPROM do euro 2100 aj kúpiť? Áno, môžete. Keď si ju požiadate, ja vám ju pošlem. Bude stáť 6 eur. Euro je jediná pokladňa, ktorá vám vie chodiť aj bez internetu. Skúste predávať na dotykačke alebo na papaja bez internetu. Pán Lidiak, ďakujeme za reakciu. Super. To som napríklad nevedel. Myslel som, že oni vedia fungovať aj v offline režime. Ale pokiaľ teda majú webovú aplikáciu, tak samozrejme, že nevedia. No tak to je jasné. Pokiaľ to není aplikácia, ktorá je nahratá v pokladni. Áno, všetko má svoje pre aj proti. Treba jednoducho zvážiť. Každý, kto si nejaké zariadenie kupuje, tak by mal vedieť, že ako to funguje. Alebo by sa mal nechať poučiť, ako to funguje. A hlavne ten, kto predáva zákazníkovi zariadenie, by sa ho mal opýtať, že či môžu nastať také situácie, že teda bude bez internetu, aby mu vedel poradiť, pretože jednoducho potom ten predajca je ten zlý, že nevie, čo predáva a on mu to povedal a teraz mu to nefunguje a má s tým problémy a tak ďalej a tak ďalej. Jastislav Grešner. Takých riešení, čo dokážu fungovať offline, je veľa a nie len za euro. Nie len, že euro pokladá. Nie len, že euro. No. Áno, samozrejme. Tak každá online registračná pokladnica by mala vedieť fungovať aj bez internetu. Pokiaľ si to teda tento prívlastok berie. Axi Service, netreba hlavne zabúdať, že sú tu aj skutoční výrobcovia. Kúpiť z Číny a spraviť sa to nie je vždy ideál, hlavne je kto je tu roky a stabilne. Ďakujeme za podporu. No, ale už sa to tu len také diskusné fórum. Aké diskusné fórum sa tu robí, takže ja by som to pomaličky aj uzatvoril túto online konferenciu. Máme piatok po obede 15:00. Chcel by som vás veľmi pekne poprosiť, aby ste na akú e-mailovú adresu, na obchod alebo na servis, to je jedno, na obchod alebo na servis, napísali, prosím vás, tie vaše postrehy. Veľmi nám to pomôže, keď budeme dávať dokopy tie marketingové materiály pre koncových zákazníkov.
aby sme tam dali čo najrelevantnejšie informácie pre nich a aby to čo najviac ovplyvnilo ich rozhodnutie kúpiť si alebo vymeniť si tú pokladnicu 512 kB za novšiu pokladnicu. Toto by sme veľmi ocenili. No a pokiaľ máte už informácie o tom, že že sú takí ľudia, ktorí si to chcú vymeniť, hlavne tak máte zmapovaných niektorých ľudí, že už majú 80-90% zaplnené HDOčko, tak tých treba inštruovať na tú výmenu, skúsiť ich presvedčiť, že vlastne za príplatok 50 eur dostanú oveľa väčšiu hodnotu, ako aktuálne majú. Dobre, takže to by bolo asi tak všetko na dneska. Chceš ešte niečo povedať? Nie. Z mojej strany je to všetko. Akékoľvek informácie, volajte, píšte, čokoľvek budete potrebovať. Objednávky, keď chcete posielať, môžete. Poprosím označiť akcia výmena plus sériové čísla, výrobné čísla. A kľudne môžete. A veľmi radi by sme boli, keby ste nám dodali fakt nejaké počty kusov, koľko toho asi máte a koľko toho bude na výmenu. Lebo hovorím, tie zásoby sú také, aké sú. Možno to bude stačiť, možno to nebude stačiť. My fakt nevieme, či tých pokladníc bude na výmenu 1000 alebo 15 000. Bude to závisieť vyslovene na vás, ako sa k tomu potom tí koncoví zákazníci postavia a jednoducho tie zásoby máme a keď sa vypredajú, tak nebudú. Budú už len nové. Budú už len nové pokladnice. Zase netreba to postovať tým zákazníkom tak, že keď si tú pokladnicu nevymení, tak sa zrúti svet. A to určite nie, toto práve nechceme. Nebude to jednoducho, to by nebolo dobre takéto riešenie, ale hovorím, nenásilnou formou ich jednoducho povedať, už máte staršie zariadenie, ktoré má 10 rokov a viac, tak jednoducho tieto technológie už pomaličky končia a vymente si to, keď sa dá. Za dobré peniaze. No, pán Zeman, prečo euro 150 tlačí pomalšie ako 150 O? Neviem na to odpovedať, ale opýtam sa softwareistov, že prečo to tak je. Iný procesor, iný typ tlače. Tlačiareň je tá istá. Dobre, takže ešte raz vám ďakujem pekne za účasť na dnešnej konferencii a vidíme sa niekedy za 3 týždne. Tak za 3 týždne. Za 3 týždne by sme sa videli zase, by sme si povedali niečo nové, pokiaľ budeme mať aj už informácia, výsledky z tých vašich prieskumov. Ďakujem pekne, dovidenia, majte sa, pekný víkend prajem. Ďakujem pekne, do počutia.